Všetci fanúšikovia Mariky Gombitovej sa tešia z jej návratu. Marika žiari šťastím a zdá sa, že jej chuť do práce je veľmi veľká. Vyšla medzi ľudí, no zažila niečo, po čom už dlho túžila. Po 25 rokoch sa stretla s božským Kájom. Stretnutie Mariky a Karla Gotta bolo veľmi emotívne a tak padlo aj niekoľko slz dojatia a šťastia. Stále krásna a krehká blondinka popriala majstrovi veľa šťastia a vyslovila nesmiernu radosť z toho, že sa mu stále tak veľmi darí. Gentleman Kája zase pochválil speváčku pre jej šarm a dodal, že vidí v jej očiach tú šibalskú iskru.